V 12. storočí sa na Apenínskom polostrove začali formovať mestské štáty, ktoré sa v 14. až 16. storočí stali kolískou renesancie a humanizmu. Na rozdiel od väčšiny Európy, kde vládli králi a cisári, v talianskych mestách fungovali samostatné republiky, riadené volenými mestskými radami. Tieto mestské štáty patrili medzi najvyspelejšie oblasti Európy. Ich bohatstvo vychádzalo z obchodu a remeselnej výroby, najmä z produkcie luxusných látok, kvalitných výrobkov a rozsiahleho medzinárodného obchodovania. Najvplyvnejšou vrstvou sa stali bohatí obchodníci a remeselníci, ktorí si stavali honosné domy, podporovali umenie a vytvárali prostredie, v ktorom sa renesancia mohla naplno rozvinúť. V týchto mestách mali jednotlivci priestor uplatniť svoj talent a získať spoločenské uznanie. Mestské štáty ako Florencia, Janov, Benátky či Pisa fungovali ako republiky. Obyvatelia dbali na dobré vedenie svojich podnikov, presnú evidenciu obchodov a potrebovali kvalitné vzdelanie. Vedeli čítať, písať aj počítať a svoje deti posielali do škôl. Bohatnúci mešťania si užívali svetské radosti života a ich životný štýl začala napodobňovať aj šľachta, ktorá sa presúvala z vidieckých sídiel do miest a stavala si mestské paláce. Renesancia a humanizmus vyrástli z obdivu k antike. Obyvatelia talianskych miest si pripomínali slávu Rímskej ríše a učenci sa intenzívne venovali štúdiu antických pamiatok, jazykov a literatúry. Usilovali sa obnoviť úspechy staroveku, čo sa prejavilo v architektúre, sochárstve, maliarstve aj literatúre. Zároveň sa však začali sústreďovať na človeka ako jednotlivca, jeho miesto vo svete a jeho pozemský život. Tento nový spôsob myslenia sa nazýval humanizmus a zahŕňal humanitné vedy skúmajúce človeka. Išlo o odklon od teológie, ktorá dominovala predchádzajúcim storočiam. Od druhej polovice 15. storočia sa renesancia a humanizmus začali šíriť do celej Európy. Talianskí umelci pracovali na kráľovských a šľachtických dvoroch v rôznych krajinách a ich tvorba sa stala veľmi žiadanou. Renesančnú kultúru prinášali aj talianske šľachtičné, vydávajúce sa do zahraničia. Európski šľachtici cestovali na Apenínsky polostrov za vzdelaním a kultúrou, študovali na talianskych univerzitách a po návrate šírili humanistické myšlienky na univerzitách po celej Európe.